Čaute ľudia, dneska si zahráme typickú klasickú hru na Robloxe. Zem je láva. A už som sa tu spavnul a typci tam už majú nejaký parkour. Takže pôjdeme to vyskúšať a nesmieme sa potopiť v tej láve hlavne. Nejaký parkour. To pozrieme neskôr. Zatiaľ poďme toto. A free trail. Opa, to nechcem. Nie, nepotrebujem. A už sme tu. Máme nejaký parkour, tak ideme hore. Takticky. Kamo, predbehli sme ho. Ne, kamo, oni sú už boli prví. Kamo, lava už sa blíži. Už skrachujeme. Typka je tam. Musíme počkať. Tomu skočme takto. Poďme sa pozrieť. To približuje. 18 sekúnd, však to už bude úplne hore. Kamo, prečo? Kamo, poďme sem. Čakajme. A stíhame to. Let's go. Už toto máme jeden win. Za 4 pointov. Si čo kúpim v shope. Čakaj, zatiaľ typkovia to behajú. 10. Ohopa. Kamo nie, oni budú prví. Čakaj, ne, ich dobehnem. Yes, kamoši prvý. Kamo, ne, tento bacon boy. Kamo, on bude prvý všetkom. Toto tele. Yes, zdochni. Ne. Ale som v ríti. Mi to ubralo životy. Jeden typek zomrel, oka. Kamo, debil. Fotím ťa. Slap glow. Open. To je Robuxy. Nevadí. Počkajme to tu. Musíme. Kamo, láva. Ja som to zdochol. Do riti. Iba to Teo priebaný. Koľko mám pod pointov? 24. Burger. Niečo speciálne. Bank. Áno. Čo je také najzajímavejšie? Treehouse. Čakať. Kamoša, kamo má tu sáče. Kamo, what the fuck? Je láva, chicken nuggets. Kamo, tak im treba, uzdochynajú. Kamo, easyčko na parádu. Uhni. Neviem, jak dá vyskočiť, to je jedno. Ale to vyhráme už, to už je easy. Survival, ok. Nice, to musí byť. Blizzard World. To je... Kamo, jak sa chci dostať? Ne. Dopredu som sa drpal sláňom. Kamo, to je čo za parkour? Jasné.
kúpme niečo v šope. A burger. No, stará klasika. Počkáme na tento diel. Musíme počkať, získame niečo dobré. Musíme tuto preskákať. Kamo to čo je? Nobody survived. Nobody like you. Jasne. Čo dáme? Tam som dal Electric Tower. Jasne, Block Spark. Electric Tower. Nie, Rainbow Lader. Kamo zase to noob. Yes, som prvý. Kamo to jak predbehol? Ja som o trošičku bližšie. O trošilinku. Kamo ma dobieha. To ako? Kom proti tu žení? Ne! To chcem jumpnúť. To je jedno. Môžeme ešte toto vyskúšať. Či za chvíľu to skončí. Kamo, to musíme preskakať. To je nejaký premium. Prečo sa to nedá skočiť? What the hell? Čo to dáme? Zase nobody like you. A dali sme to, kamo. Dali sme to. Toto preskákame. Boom. Yes. Máme. Hej. Čo sme získali? Pointy. Japanese Temple. OK. Som prvý zase. Taký Naruto je zase za mnou, ako v minulom videi. Mám free spin už, yes. Kamo. Tie sú druhé schody. Yes, diamant, kamo. To nám poriadne veľa dalo. Čakaj, ten free spin potom otvoríme. Počkáme na toto kolo, kamo. Tak. Tak, otočíme si. Tak. Máme trúbu. Klim. Nech môže sapať, ignore, nech môže sapať. Ja som legenda. Takže vidíte, čo to je za video. A môžete si to aj na Robloxe zahrať. Aby ste to tiež poznali, je to veľmi stará hra, takže čaute zatiaľ. Napíšte do komentárov, aké mám dlhé video natočiť. Čaute.